Začnem dobrou správou. K fixnému strojčeku nepotrebujete žiadnu špeciálnu výbavu. Stačia pomôcky, ktoré by na zubnú hygienu mal používať každý človek, aj keď strojček nemá. Nájdete ich aj v kozmetickej taške, ktorú ste dostali u nás v ambulancii. Najdôležitejšia je samozrejme zubná kéfka. Jej výber je na vás. Môže byť klasická alebo elektrická. Ak sa rozhodnete pre elektrickú, odporúčame vám sonickú alebo semirotačnú. Správnu techniku vás naučia na dentálnej hygiene. Okrem zubnej kéfky budete potrebovať aj jednozväzkovú kéfku, ktorá po vyčistení zubov odstráni zubný povlak aj z ťažšie dostupných miest, napríklad okolo strojčeka. Na dočistenie medzizubných priestorov budete používať špeciálnu zubnú niť, ktorá je o niečo pevnejšia ako bežné nite. A teraz jeden drobný rozdiel oproti bežnej zubnej hygiene. Klasické medzizubné kéfky pri fixnom strojčeku nepoužívate na čistenie medzizubných priestorov, ale na čistenie plôch pod drôtom, teda takto. Zubnú niť a medzizubnú kéfku odporúčam mať pri sebe aj mimo domova. V prípade potreby nimi zo strojčeka odstránite zvýšky jedál. Pri komplikovanejších fixných aparátoch je dobrou pomôckou aj zubná sprcha. Ale pozor! Slúži hlavne na dočistenie súčiastok strojčeka a nie na čistenie zubov samotných a medzizubných priestorov. Zubný povlak musíte zo zubov odstrániť iba mechanicky, teda kéfkami. A na záver ešte jeden tip. Aspoň raz týždenne si správnosť svojej zubnej hygieny otestujte pomocou takýchto indikátorov zubného povlaku. Zafarbia všetky zle očistené miesta, takže presne uvidíte, kde ste neboli dôslední. Ak sa vám toto video páčilo, dajte nám like, prihláste sa na odber a sledujte nás na Instagrame.